dneskajšie nastavenie 650 BMW L30. Ja aj zase mám na mašinu, že prídem domov so špinavým tričkom. Ale to stojí za to. Čepreky majú 650 BMW. Brutál na ručke, brutál silné, vzadu s putovými brzdami. Versus 126 Fiatka, maďarský smerátor určite. Ale sa vám neukryť. No uvidíme, či pokorí svoj 6-6. Nie je najlepší, lebo 661 som už videl, ale 184 na 201 metroch je úžasné. Až vážený